lete sa potraviny rýchlejšie kazia a preto, aby ste si nespôsobili žalúdočné problémy, mali by ste pri ich nákupe a prevoze domov dodržiavať isté pravidlá. Naša prvá rada znie, ak nemáte v úmysle pripravovať jedlá z mrazených výrobkov ihneď po ich zakúpení, radšej ich počas horúcich dní nekupujte. Navyše, ak nebývate len pár krokov od obchodu. Mrazené výrobky sa totiž určite cestou domov v aute alebo v autobuse začnú rozmrazovať a ich opätovné zmrazovanie sa neodporúča. Ak ste do nákupného košíka vložili chladené výrobky, tie krátkodobé vystavenie teplu znesú. Otepliť by sa však mali len do 12 stupňov, inak hrozí, že sa v nich premnožia baktérie a tie vám svoje účinky po takto prehriatých potravinách a ich konzumácii dajú určite pocítiť. Ak máte chladiacu tašku alebo chladiaci box, je vhodné ich pri preprave týchto typov výrobkov použiť. Ak nie, nákup položte na zadné sedadlá a nie do kufra, kde býva najteplejšie. Prípadne položte tašku s nákupom pod sedadlo spolujazca, kde napríklad pustením klimatizácie zabezpečíte, že sa potraviny až tak neoteplia. V lete často kupujeme aj rôzne mäsové výrobky, ktoré z nich sa môžu pokaziť najrýchlejšie a ako rýchlo po ich zakúpení by ste ich mali skonzumovať. Najnáchylnejšie výrobky na skazenie sú šunky a mäkké mäsové výrobky. Preto je vhodné skonzumovať ich hneď po ich zakúpení. A ak máte v taške s nákupom aj mrazené výrobky, šunku pri prevoze domov položte v ich tesnej blízkosti, aby ste zabránili jej prudkému otepleniu. K mrazeným výrobkom môžete silno pritisnúť napríklad aj vajíčka, ale aj čerstvé mäso. To by ste mali potom doma pred jeho uskladnením v chladničke vybrať z pôvodného obalu, vložiť ho do nádoby alebo na tanier a prikryť, aby šťava z neho nekvapkala na iné potraviny. Ako pokrývku môžete zvoliť tú z hrnca alebo misu prekryte alobalom či potravinovou fóliou.